Tak ja vás zdravím, vážení priatelia, opäť pri večernom posedení. Mám tu takúto jednu slovnú úlohu. Otec je o 8 rokov starší než trojnásobný vek synov. Za 20 rokov bude otec dvakrát taký starý ako syn. Koľko rokov má otec a koľko syn? No poďme si to rozbrať podrobne. Otec je o 8 rokov starší než trojnásobný vek synov. To znamená, že 3 krát vek syna plus 8 rokov by mal mať otec. A o 20 rokov bude otec dvakrát taký starý ako syn. To znamená, že o 20 rokov, čiže otec bude mať 20 rokov a syn bude mať tiež o 20 rokov, len otec bude dvakrát taký starý ako syn. Tak. Poďme sa teda na to pozrieť. Tohoto otca by som mohol dať sem. Takže dostávame 2 krát syn plus 20 sa rovná 3 krát syn plus 8 plus 20. Z tohoto 2 krát syn plus 40 sa rovná 3 krát syn plus 28. Ďalej, to znamená, že by som mohol robiť minus 2 krát syn, to znamená syn sa rovná 40 minus 28, to znamená, že syn sa rovná 12. V podstate syn by mal mať 12 rokov. Z toho vyplýva, že otec by mal mať 3 krát 12 plus 8, čož je 3 krát 36 a 8 je 44 rokov. Čiže si vyskúšame, či to sedí. To znamená 3 krát 12 plus 8 sa rovná 44, to je v poriadku. A poďme 2 krát 12 plus 20 sa má rovnať 44 plus 20. 12 a 20 je 32 a toto je 64, čiže 64 sa rovná 64. Čiže aj skúška mi sedí, takže odpoveď bude znieť, že syn má v danom období 12 rokov, otec má 44 rokov. Tak ja vás sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce. Čau.